Ale sa boję, ja idem radšej dovnútra. Počkaj, idú k sa pomaly. Kto na ňu skočí? Aha. Čo je všetko? Vôbec. Ale sa neže. To je také krásne. Ježišmaria, dobre stačí. Mali by sme robiť vonku, nie? Nie, počkaj. Lebo ja by som to nerobila. Myslím, že skôr. Keď už tak rýchlo beráme zajatá. Alebo zavrieme klietku rýchlo. Ale Liliana, keď sa k nej Výborka približí hneď, tak Lili odíde. Hej? Sa nás nebojí. Mám spoj všetkých. Bože, o čom robia? Ešte mám začne jesť. To nevadí, máme ešte jedno.